Ďalšia dopravná stavba bude musieť ísť k zemi, poseredí tento raz vo Veľkých Úľanoch medzi Galantou a Sereďou. Situácia je tam taká vážna, že kraj musel okamžite zasiahnuť a pripraviť riešenie, aby doprava neskolabovala. 10 000 aut denne a most, ktorý je v havarijnom stave, v najvyššom teda 7. stupni ohrozenia. Betón sa rozpadáva, praskliny prechádzajú celou šírkou konštrukcie, každý prejazd tu pôsobí nebezpečne. Odborníci sa zhodli, že stav 65-ročného mosta je taký vážny, že bežná oprava nestačí. Rozhodnutie muselo prísť rýchlo. Most treba úplne rozobrať, bohužiaľ. Autá ponad čiernu vodu zatiaľ jazdia. O pár minút sa to však zmení. 21 metrov dlhý most zatvárajú. Odteraz budú vodiči využívať hneď vedľa dočasné premostenie. Tento pontonový prechodný most je veľmi veľká pomoc pre občanov tohto regiónu. Ušetríme cestujúcej verejnosti obrovské kilometre obchádzok. Koľko času vám to ušetrí? No, minimálne 20 minút. 60 kilometrov denne približne. To je dosť. Strašne veľa. Aj nákladná, aj osobná doprava bude vedená týmto úsekom. Na výstavbu nového mosta majú stavbári približne rok. Celkové náklady presiahnu 1 000 000 eur a väčšiu časť z nich kraj pokrie z európskych fondov. Roman Rudkaj, televízia Markíza.